pošta, pošta, žlté automa, pošta, pošta, posol dobrých správ. Touto pesničkou sa Ladislav Anďal alias Laci predstavil v speváckej súťaži Superstar. Za úsmevom ale skrýva aj bolesť. Vyrastal som v začiatku medzi obidvomi rodičmi. Bývali sme v jednoizbovom byte, ktorý bol úplne normálny ako každý iný byt. Jeho rodičia sa ale zadlžili a byt museli všetci opustiť. Presťahovali sa do záhradnej chatky, kde nemali pitnú vodu ani plyn. V 14 rokoch ho tak rodičom zobrala sociálka. Tam som sa naučil také, ako proste žijú normálni ľudia a nejaké tie štandardy. Keď ho vrátili domov, začal študovať na strednej škole obchodu a služieb v Komárne. Rodina budúceho maturanta ale dostala podmienku. Ak sa nepresťahujú z chatky, zoberú ho späť do detského domova. Ak som teda nechcel ísť, tak som musel teda niečo robiť. Tak sa mi podarilo nájsť toto bývanie, i keď to nie je boh vie čo. Ale je to lepšie, lebo máme kúrenie, čo sme vtedy nemali. Máme vodu, sociálne zariadenie, takže nemusím ísť von. Je to síce jedna miestnosť, ale mám tu všetko, čo by som mal mať. V miestnosti 3x2 metre sa stará aj o svoju chorú mamku. V podstate ja už to mám zrátané, lebo mne už aj ladminy začínajú odchádzať. Okrem toho, ja mám detskú mozgovú obrnu, takže veľmi sa o pohybe nedá hovoriť. Mám so sebou stále barlu, keď chcem ísť von. Mamka zdravotne teraz je v posledných pár týždňov horšie na tom, než bola. Pevne verím, že sa jej to zlepší. Najväčšiu radosť mám zo syna. To je to jediné, kvôli čomu som ešte tu. Laci sa v škole učí dobre a chce ísť aj na vysokú. Jeho snom je byť učiteľom. Pre zranenie už obľúbený futbal nehrá, no privyrába si ako rozhodca. Peniaze ale stále chýbajú. Za toto, čo obývame jednu izbu a teoreticky v predsieň, kde v predsieň nemáme nič, lebo to už si susedka obsadila, a kúpeľňu, tak platíme za to celé 115 eur a z invalidného dôchodku, o ktorom každý vieme, že je malý alebo respektíve nízky, nám niekedy neostáva ani na základné potreby. Je to lepšie než ulica, ale s bývaním to nemá nič spoločné, pretože tu sú také veci, ktoré ja som predtým ani nepoznala, ako sú ploštice, šváby a tak ďalej. Mamina si nestežuje. Má aspoň vánku, už teraz sme dostali na deky, čiže máme sa čím prikryť, lebo niekedy v noci nám to absolútne nekúria. Izba, v ktorej býva Laci aj so svojou maminou, je naozaj veľmi malá. Nezmestí sa mu sem ani poriadna posteľ. Takto si to priklačím, lebo trošku je to väčšie. A vlastne toto už je moja pasáž. Dvaja sa sem len tak zmestia, napriek tomu tu žijú traja. Pred Vianocami Laci zbadal mrznúť vonku toto malé mačiatko a tak si ho zobral k sebe. Nemohol som ju nechať v mrazoch len tak vonku ráno. Už zostala medzi nami a stala sa ďalším členom rodiny. S mamkou majú spoločný sen. Malý jednoizbový byt, v ktorom nebudú musieť celé noci svietiť, aby ich nehrízli ploštice. Pomocnú ruku Laci mu podala aj nadácia Našej televízie. Prispieť akoukoľvek sumou na jej účet môže každý až do 25. marca. Ako príjemcu treba uviesť heslo Laci. Z Komárna Marek Šilhavík, televízia Markíza.